Trhaj. Bez kečo. Trhaj tie šaty. Ale vieš čo, je to oslobodzujúci pocit. Slúchaš, teraz ja, chyť to. Ježiš, počkaj. Ukáž to, že pekné. Ty kokos, ale my sme normálne, že... Čože toto je? Čo? Vysvetli mi takúto vec, že prečo vlastne... Prečo vlastne tie svadobné šaty majú byť, že biele? Ja neviem, asi preto, že ženy sú akože panny, ale... Ježiško, už... Bola ťa baliť? Ale nie, nebola ma baliť. A keď? Asi by ma bola balila, keby som sa nechal. Takže takto, ona by ťa bola bývala balila, kebyže sa dáš. Hej. To som chcel vedieť. Budeš to ešte? Nie, daj si. Dám si. Pani, uzatváram stavky. Od zajtra je Adam one man down. Takže ďalší chlapík cez palubu. Kto z vás bude ďalší? Čo? Počkaj, pr. Akože z vás? No však z nás, nie? To z... Akože aj ja. Aj vás, dobre, tak dobre, uzatváram sa. Kto z nás bude ďalší? Ja to nebudem. Starky, ja ti garantujem, že ja sa ženiť nebudem nikdy. A ja ti garantujem, že toto tvrdili väčší Gerovia. Tak potom Noel! Nie.